že čo, to sa nám bude každé ráno vyspievať rovno do tváre. Montaner, ticho. Zabijem. Zabijem tú mrchu. Čo teraz? Musím niečo No spraviť. čo teraz? No kedy? Lebo Arihan by nikdy nikoho neprepustil len tak bezdôvodne. Teta Zerina, niečo by ste mali vedieť. Alihan sa v poslednom čase dosť zmenil. Odkedy sa stretáva so Zeynep, vôbec sa s ním nedá rozprávať. Robí len to, čo chce Zeynep. Bože môj, dobrý, ja asi zle počujem. Jasným dôkazom je aj to moje prepustenie z práce. Nechcela, aby som bola s Alihanom, tak si niečo vymyslela a vyhodili ma. A Sliepka mohol s doskou zbiť voľačo pekné a dobre. Peknú volieru pre žuklov. A dať to všetko na jednu stranu. Takým dvora je tak už špatný, aj to darmo dávať vládku, aj kokot, môžu vymysiť pelami. Súčasných zamestnancov. Jak sa to vraví, že keď vtačka chytajú, pekne mu spievajú a realita potom môže byť dosť iná. Mladí dnes nehľadajú len zamestnanie,